Jasne, nadherný to ten Sigur, ale pratác by sebe mohol i sám. Veroniko. To co sa stalo, že ty dvíhaš? Tá prišla matka, zobrala Haňku na prechádzku s kočíkom, to taká sa cítim nevyužitá. Normálne knižku čítam. Joj, táto tvoja mamka, ša to je jedna zlatá žena, taká polobohyňa, taká Johanka Zárku, ne? Klárko, keď sa teraz cítiš taká nevyužitá, nedáme Skype-a? Dobre, zapínam. Čau, Klárko. Veroničko. A ty co si taká záhadná, šumná? Zamilovaná si. Joj, presen, tak by som to nenazvala, no tá ešte musíme tak takú zdolaciť toto naše spolo bývajúce, také vzájomné vzťahy. No a potom možno... I svadba budze. Joj, presen, však neútorhneť o svadbe. Však ty útoríš do roka a do dne, nie? Však teraz sebe vyskúšať sa toto spoločné bývanie, nie? A potom sebe preto svadbu na Islande. Pri Geziriku Björk budze vám špívať svadobný pochod, potom trpaslíci prinesú obrúčky strávy a potom prinesí jednorožec a vás oddá. Klárko, pre Boha živého, že ty aké čudné predstavy o živote máš, no. Dobre, dobre, jak však ty máš? Jak toto 6. nedeli už? To už ti skončilo, bo už sme sa tak dlho nevideli, bo všetko pozatvárali a teraz otvorili a teraz zase pozatvárali. Ty ja už neznám, kedy sa zase uvidíme, že možno až na smrteľnej posteli. Že ne, že Veroníko, ja še mám výborne. Noci máme kus také... Klaro Priputenová. Vstávaj se! Ice se dojčic. Pán dozorca, ja nemôžem. Nemôžem dojčic, ja musím spať, necháte ma spať. Prosím vás, necháte ma spať. Nespať! Dojčic! Dojčím. Viac, Kláro. Viac. Vytrím, Kláro, vytrím. Rýchlejšie. Rýchlejšie! Druhá cicka. Zmena! Dojčím, Kláro, neprestávam. Tri. Dojčím viac, viac, viac. Kláro, vytrím viac, viac. Tá znáš, v noci neznáš minútu ani hodinu, kedy budeš musieť stávať. Hej, a toto všetké hovoria z môjho okolia, že sa to tak zlepší, hej? Že tak časom, však sebe toto uvedom, že toto decko o chvíľku bude mať 16 roky, však ta si ho užívaj. A kedy, Veroničko? O 15 roky, o 6 mesiace? Bo dajak sa to nezlepšuje. Tá aspoň, že ti teda tvoja úžasná mamka prišla pomôcť. Toto, hej. A rozstávaj, dávaj cicku. Mlíčko, treba... Á, ty sa že uklíniš, a to daj, keď náš teba prišla. Obuči. Pisu si objedná. Izis, ty, na stole peňaží, ísť kuchnú. Ty, na berúško, ísť. Tá co neotvírace? Šekuva mňa táto zvonit, jak do dajakého palácu. Dobrý večer. Volajme svekra. Jednu mamku už máš. Štanci kuber kufre. Klárko Priputenová! A čo ty vlastnú matku nejdeš s radosťou privítať? A čomu mi vlastná matka nenapísala, že príde? A tebe tvoje babetko napísalo, že sa ide narodiť? Abo ty mne myslíš, že predtým, jak som s tebou otehotnela, si mi zatelefonovala? Matka! Je inštitúcia. No co? Netešíte sa, že som prišla? Cešíme, cešíme. A ty dokedy chceš byť? Vybrala som sebe minuloročnú dovolenku, takže tak cirka mešac. Mešac? Abo dva. Dva. Tak dlho, jak má moje dievčatka. A zaťko budú potrebovať, tak dlho tu budem. Si mohla teber nejak zavolať, sme si mohli podohveriať, ne? Bo my pre teba ani posteľ nemáme. Aj Klárko, ta ty še nič neboj, moja. Štanciku tam z peršoho kufra rozlož poľnú posteľ. To ten. A ten. To taká vojenská, znáš? Po tvojom prapradzedovi. Model Ferenc Jožka. A kde vám to tú posteľ mám rozložiť, svekro? Štanciku, tam ku dverom do spálne. Abo znaš co? Dajú ku stene, najčujem, keď maľučka bude z noci plakať. A kde to ten môj pokladník maličký? Ukážte mi ho! Špi. Šnučatko, Haničko! Nie. Hanička.
babka si ráno kuru zabila, že by si večer zrobila takú fajnúčku masnúčku polivočku z rezánku. Štanci, vyber z kufra to tú kuru. Kuru? Mamko, ona polivky ešte nejí. A ty čit! Pre 30 rokami som tebe odchovala, tam je tu teraz neútor, co jí a co nejí. Nie! Hej! Nie! Sebe píže, hej! Že to také by mohla tá celú kuru ísť usadzu pečeniu tam do nej na štope. Ta však ale aspoň tak ti kus odľahčí, nie? Zle to tu máš zorganizované, zrobila som ti tak, jak doma máme. Koreničky máš tam, poháre, šálky, taniere. Tak to bude praktickejšie pre tebe. Klaro! Neznáš, kde mám zubnú kevku? Však v poháriku... Zubné kevky, že by mala nezrucila, keď bude liesť hore, sú vám dala tam za záchod. Tam, jak záchodová kevka. Za záchod? Tak. Nemáš za čo! Konštantínku, pre tebe som dačo špeciálne nachystala. S našim pánom Kaplanom. Co s Kaplanom? Pochválen buď Ježiš Kristus, pán Kaplan. Pochválen. Pochválen. Pán Kaplan, jak som vám spomínala, môj zaťko, ateista z Petržalky, je pripravený prijať všetky sviatosti postupne, nie tak narýchlo, formálne, jak pred svadbou musel, ale tak jeden poctivý katechizmus s vami absolvuje, že by mohol moju vnúčku, Haničku, v kresťanskej cyrilometodejskej tradícii vychovávať, lebo vieme my, že neznalosť katechizmu nikoho neodspravedlňuje pred hriešným konaním. Takže, no, môžete začať. Štanci, myslím, že by sme mali začať rovno na začiatku pri stvorení sveta. Kto stvoril svet? No, o tom, že špekuluje pán Kaplan. Vedci majú veľa teórií, veriaci majú druhú teóriu. No a potom mytológia, nie? Tá má veľa, veľa teórií. Štanci, myslím, že si zmetený z toho, koľko informácií sa k tebe dostáva. Ale neboj sa. Cirkev o tom nešpekuluje. My to vieme. Tak chcete diskutovať alebo počuť to, čo viete? Pán Kaplan, prepáčte, ja som vedela, že to bude ťažké. Ale dajte mu ešte jednu šancu. Štanci, však keď budeš Haničke vysvetľovať, že jak to je na Vianoce, že kto nosí darčeky, ty s ňou predsa budeš musieť o tom diskutovať, nie? Že či to je Dedo Mráz, či Santa Claus, alebo ktorý fráz, však čo jej musíš povedať, že to je predsa jasné ako facka, že darčeky nosí Ježiško. Ale ja neznám ešte Ježiško! Ticho! Neznám, co jej bude vysvetľovať. Však ona do 6 rokov nebude vedieť, že sú Vianoce, nie? Čo neznám, čo nie? Ticho! Pán Kaplan! Mne pícha pri srdci. Ja skolabujem. Štanci, zakváraj to ten dobu! Pánom Bohom! Švekro! Príde chváreku tam! S pánom Bohom Ježiš Kristus pochváraj. Kláro. Tá ešte, že toto palienka matku furt prebere, ne? Sorry, Veronika. Co to? Spolubývajúci, čo už zobudzil? No však to Sigur. Sigur, Sigur sem... Veronica, come back to bed. Ja, Sigur sem I'm Skyping, Sigur. Sorry, hi. No tá, Klárko, toto je Sigur, Sigur. Toto je Klárko. Nice to meet you, Klárko. Nice to meet you, Sigur. Madonna. Veronica, so... I have to go now. Enjoy your day and... Call me. Bye-bye. Ano, I'm calling. Bye-bye. Bye-bye. Haničko, pozdrav mamku. Toľko pesničiek som jej zaspievala, toľko basničiek som jej porozprávala. A ona s tými očkami tak na mňa patrí, že mi rozumie. To isté, druhá recitatorka bude v našej rodzine. Isto už koľké mu zaznať, že to ľahí u nás pamäť recitovať. Ukáž to. Co? Že nespocila náhodou. Fúka, tá som ju kuščičko ceplejšie poblikala. Klárko, tak som sebe rozmýšľala, že by ste
so štancím mohli tak dze večer pôjsť i na rande, abo tak a ja vám maľučku pobavím i ušpilím. Však všetko, mamko, zatvorené. No a cože zavreté, však nebudzece šedzec doma, dvojo mladí ľudze. O druhým cecku by si mala začať rozmýšľať, co? Nie mi jedno dzecko chceš mať. Vzťah musíš utužovať a otužovať moja. A poď, ideme s babkou, poď, moja krásna. No už to tá pizza je dáka taká živná, je, ne? Ale máme rande. Čiže nechceš aspoň dať pivo na stojaka vypiť, alebo co? V zime studené piť? Čo si? Doma si dáme čaj. Čuješ, tanci, mne je živno, poďme už domu, však to už je 20 minút prešlo, co sme z domu. Co keď Hanka tam dadzi pláče a sušedzi idú metlo do plachonu buchajú? Kláro, ja znám, že randiť bez decka na ulici v zime je náročné, ale daj švekre šancu. Poď. A poď, chrobáčik, otvor pusu, otvor ústočka, perša lyžička, za babku, druhá lyžička. Švekru, treca lyžička za mne, tak, fajnúčky, dobrúčky, strece bionce, tak. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.